What's up boys a sa, vítajte pri novom videjku, dneska vás nečaká nič pozitívneho ani, ani dobrého, takže 90% z vás bude neskutočne naštvaných, ale aj tak snaž sa videjko dopozrieť až do konca, pretože na konci ti dám ešte aj secret info. Ďakujem a užívaj si videjko. Takže dneska by som rád prebral trošku dôležitejšie veci, ktoré sa dejú ohľadom Fortniteu a celkovo, pretože príde mi, že rok 2020 je jeden z najhorších rokov, ktoré tu boli. A to akože no joke. Keď sa dozvieš, čo sa ďalej stalo, tak si myslím, že už mi to definitívne potvrdíš. A čo sa stalo, bolo to, že oficiálne od nedeli bude zabanovaný TikTok a Bichet na App Store. Teraz si povieš, VTF, prečo App Store zabanoval ďalšie aplikácie po Fortnite? Ešte to nesúvisí s percentami, čo sa týka predaja, ale súvisí to s nariadením od Trumpa. A to preto, lebo Trump dal nariadenie, že keďže Tencent je čínska firma a údaje sa spracovajú v Číne, nepáči sa im, že Američania sa registrujú so svojimi údajami na aplikácii, ktorá odosia všetky údaje Číne. To znamená, ty sa so svojím menom, prieziskom, vieš, že týmito vecami registruješ a všetky údaje sa spracovávajú v Číne. No a práve to Trumpa nasralo, tak zobral a vydal zákaz, že WeChat a TikTok budú oficiálne od nedele, ty to pozeráš behom soboty, to znamená zajtra, budú oficiálne zakázané. To znamená v praxi veľmi jednoduchú vec a to TikTok a WeChat zmiznú z App Store, ale pre tých, ktorí ju majú nainštalovanú, stále ju budú mať v telefóne, ešte sa nestáva zakázanou, to znamená, že stále tí, ktorí ju majú nainštalovanú, ju budú mať nainštalovanú, tí, ktorí ju nebudú mať, ju nebudú už môcť stiahnuť, ale pre zmenu, tá je tá zlá vec, od, oficiálne od 11.12., pokiaľ sa teda nič nezmení, bude TikTok aj zmazané zo všetkých zariadení. To znamená, že to je ďalšie nariadenie. Do 11.12., keď sa situácia nevyrieši alebo nefixne, bude vymazaná zo všetkých zariadení. Čiže TikTok a WeChat majú problém. A teraz si povieš, OK Halien, to je zaujímavé, ale WTF, čo to má spoločné s Fortniteom? Veď predsa my hráme Fortnite, takže prečo sa toto video volá Bude Fortnite zavanovaný? No, je to veľmi jednoduché a to... Ako veľmi dobre vieš, to nám zabanoval TikTok a výčet z jedného jednoduchého dôvodu, a to preto, lebo údaje sú spracované v Číne. No a asi už vieš, kam tým mierim. Hadek to vlastní 40% firmy, firmy Tencent, čo vlastne Epic Games. Jop, yep zase Čína. A ono, ty si povieš, že Tencent predsa len je veľká firma a má veľa hier. Actually má strašne veľa hier. Tencent, keď bude zabanovaný, tak počítaj s tým, že polovička hernej scény akože úplne upadne. Pretože Tencent actually má skoro, skoro polovičku hier, čo poznáš. PUBG Mobile? Je yep, správne. Lolko. Hovorí ti dačo Riot Games? Yep, League of Legends. Majú 100%. A plno ďalších actually, firma Tencent aj investuje. Čo sa týka Epic Games, tak uh, firma Tencent vlastní 40%. LoLko majú 100%, to znamená, že celé LoLko patrí Číne. Čiže veľmi veľká šanca, že LoLko bude ďalšia zabanovaná vec v, v zozname. Epic Games majú 40%, čo je menej ako Polka, ale stále väčšina, väčšina personálu a podobne pochádza predsa len z Číny, čiže aj, aj, aj dúfajme, že nebudú problémy. Už veľa ľudí, čo sa, čo sa týka, vyjadrovalo k tomuto banu a vravelo, že v prípade, že by nastal ban lolka, tak sa budú proste presúvať firmy do Európy, či už predpokladám, že sa stane aj u Epiku, keď proste zabanujú Fortnite, väčšina prohráčov, ako je Tifu a podobne, Ninja sa presunú do Európy, tam to je easy a väčšina hráčov, ktorí už tu sú, tak aj tak väčšinou pochádzajú z Európy, čiže kdyby nemali mať až taký problém, či respektíve ďalšia hra, ktorú vlastní, teda Tencent je Path of Exile a celková firma Grinding Gear Games. Je to ešte o trošku horšie, ty si teraz povieš, no okej, okay, vyzerá to, že Tencent je obrovská miliardová firma, čo ešte Halin vlastne, jo, máš rád uh, Clash Royale alebo Clash of Clans? Hovorí ti čo firma Supercell? Ej, tá je z 84% z Tencentu, čo je čínska firma. Takže keď tieto bany budú pokračovať, čakaj, že rok 2020 bude oficiálne najhorší v celej hernej sfére. Dúfajme, že Trumpovi neprepne a nezačne fakt banovať všetky tie čínske firmy, pretože sme došli. Hovorím ti, Epic Games je zväčšia čínsky, tiež rovnako je čínska verzia, a CSK má tiež čínsku verziu, takže ako Čína, aj keď sa to nezdá, a je to veľmi striktná krajina, tak zároveň na to, že majú rozpory s Amerikou, tak dostrpí. Určite si počul o tom bane, čo sa týka Huawei, že oni, oni actually Trump vôbec nerieši, či si miliardová firma, či zarábáš 100 eur, oni zoberú a doslova ti prekazia biznis. Povedzme si pravdu, určite si pamätáš, ako zobral Epi, či ako zobral Epik, Ako zobral Trump a zabanoval Huawei ju kompletne vyvíjať, tak že, ako, že ich odtrhli od Google Store a kompletne s Google obchodovať, čiže Huawei skoro skrachoval. No, myslím si, že Trump je mu úplne jedno, akú firmu ide a úplne sa nestará o to, či sa jedná o hry alebo či sa jedná o aplikácie. Vyhrážal sa, že TikTok zabanuje a bol z toho actually mým, že TikTok bude zabanovaný. Nakoniec sa to stalo skutočnosťou. On fany, funny, že veľa ľudí sa živí práve TikTokom, aj keď by si to nepovedal, tak veľa ľudí tu má seriózne ako prácu, čiže oni asi moc neuvítajú, že to bolo zabanované. A myslím si, že práve preto to sa máme bať, pretože Boh vie, čo príde ďalej. Samozrejme v najbližších dňoch uvidíme. Najhoršie na tom je, že asi viete, že som vydal video Vráti sa Fortnite na App Store. Uh, bol posledný súd, to sa týka Epic Games vs. Apple a zlá správa chalani, Apple vyhral. To znamená, Epic prehral posledný súd, oficiálne je zmazaný. Takže už sa nedá nič robiť. Dokonca sa Apple actually pomstil Epicu a zmazal nielen čo sa týka iPhoneu, ale aj s Macou. To znamená, určite vieš, že telefóny boli iPhony, ale Mac, čo máš notebooky, tak tam bol Fortnite zmazaný a zakázaný. Čiže oni to majú úplne rovnaké ako telefóny, keď sa prihlásia, nemôžu tam robiť skoro nič. Čiže to už je dlhší dlhšiu dobu, pretože to v platnosť prišlo už niekedy pred týždňom, ale aspoň vieš, čo je v akcii. Čiže povedzme si, toto je v ryti. Rok 2020 za mňa jeden z najhorších rokov. A teraz už je actually, vieš aj prečo. Takže snáď to pre teba bolo zaujímavé info. Tak a toto bolo všetko pre dnešné videjko. Budem neskutočne rád, keď zanecháš odber, pretože okolo 60% ľudí, ktorí pozerajú moje videá, stále nemajú odber a každý odber sa počíta. Budem preto aj neskutočne rád, keby si nahodil práve ten odber a like. Keď ma budeš chcieť podporiť v hre, kodalien. Ďakujem a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Krásny zvyšok dňa. Ahoj.